Takže čaute ľudia, vítam vás u dnešného videa. Konečne sa mi podarilo dokončiť túto časť tohto veľkého obrázka. Sú to také dve andulky, takže dneska sa mi to podarilo dokončiť. Máme to celé hotové. Takže poďte so mnou otvoriť si ďalšiu časť. Ďakujem za tip, čo mi písali na predošlé video, že mám točiť to z hora, že je to lepšie, lebo že inak nič nevidno. Takže poďte so mnou si otvoriť teraz ďalšiu časť toho. S jednou rukou sa mi to robí trošku blbo. Takže to urobím asi nejak takto. Nejak tak. Že budete vidieť a ja to skúsim. To s dvoma. Takže dáme asi toľko. Určite to nebude rovné. S tým celkom rátam. Takže mám to odrezané, takže to poďme dať dole. Takže takto máme ďalšiu časť. To si dáme tak, že by to držalo. Keď to chcete robiť, tak je to tip, že sa to volá diamantové maľovanie. Kúpite to napríklad aj v akcióne. Som to kupovala v akcióne a dáte dole tú takú plastovú fóliu, čo bude na vrchu na tom, a odporúčam dať na to papier na pečenie. Že potom sa to postupne takto dáva dole, že to lepidlo neschne a že nebere tá fólia aj to lepidlo. Takže máme tu nejaké tieto, máme tu káčko, tak môžeme začať s týmto. Mám ho tu. Dala som si ho do iného sačka, jak to bolo v pôvodnom, lebo to pôvodné sa mi roztrhlo. Takže idem si to vysypať. Čo vás položím zatiaľ tu takto znova. Idem vysypať. Mám tu takúto myštičku, takže toho si to vysypeme. Dáme tam toho trošku viac. Tak to stačí. Dobre. Takže mám to. Tak. Si to položím. Zoberiem si pero. Lepidlo už tam mám, takže takto. No a keď to bude celé hotové znova, tak
vám to znova ukážeme. Zatiaľ máme jednu časť hotovú, komplet. Ideme urobiť druhú časť, potom urobíme tretiu a postupne urobíme celý obrázok. Takže čaute, do ďalšieho videa.